Prišli sme na miesto, boli sme vyslaní centrálnym operačným pracoviskom na miesto na kilometr 36, smer Bratislava. Prišli sme tam, bolo tam odstavené motorové vozidlo, v ktorom nebola posádka vozidla napríklad. A po zastavení vyznačení zistili sme, že boli mimo vozidla. Posádka bola matka s malým dieťaťom vo vajíčku a plakali aj matka, aj dieťa, takže bolo to už také. A vozidlo bolo nepojazdné, mala defekt na vozidle a pani bola potom v podstate našou činnosťou, sa aj ukludnila, videla, že sme to profesionálne zvládli, nastúpila do auta, zaďakovala nám, bola spokojná, upokojila sa situácia a odišla preč. Bol som na rutinnej kontrole na diaľnici a videl som tam odstavené auto, ktoré malo pustené výstražné svetla. Obehoval tam chlapík, troška zmetený. Tak som zastavil, pozdravil som sa, predstavil som sa, kto som, čo som, čo tu robím. Bol troška v šoku, že niečo také existuje, lebo vôbec to nečakal. Čakal, myslím, že tam bol nejakých do 5 minút, mal defekt. Pomohol som mu, poďakoval sa mi a bol, hovorím znova, milo prekvapený, že niečo takéto funguje. Rumunská rodinka, turisti s dvomi malými deťmi. Mali poruchu motora, tak som sa za nimi zastavil. Bola tam trošku rečová bariéra, ale tak dohodli sme sa. Tak som ich odťahol, bolo to v noci, v zime, s tými malými deťmi, tak som ich odťahol. Teda najprv som ich odviezol v osádku, potom som s ich pánom, s vodičom, sme išli v auto odťahnuť. Boli neskore hodiny, tak som na moteli M, zase tam bola tá rečová bariéra, tak som zobudil pani recepčnú, vybavil som im ubytovanie, aby mali kde spať, aby s tými malými deťmi nezostali na tie diaľnici. No a boli takí veľmi prekvapení, že tu na Slovensku, že niečo také sa poskytuje. Boli dosť prekvapení, lebo nikde nevolali, nevedeli nikam zavolať, nemali žiadne číslo telefónne. Takže boli dosť milo prekvapení s takouto situáciou. Raz po trase, ako sme mali kontrolu, zbadali v diaľke odstavené vozidlo. Keď sme prišli bližšie, bola to záchranná služba, ktorá viezla pacientku. A niečo málo pred nami, možná 5 minút, 10, ani neufám, 5 minút, dostali defekt na predné koleso. Ten šofér to ustál. Bolo to v poriadku. Volali druhú sanitku, ale boli prekvapení z toho, že my sme tam boli tak rýchlo. Sanitka prišla neskorej síce, ale prišla, pomohli sme s defektom, s výmenou, pomohli sme s pacientom. Lenže do toho sa zaplietol ešte pokazený kamión, ktorý nás tam ohrozoval. Tak sme museli situáciu riešiť tak, že rýchlo to odkláňa celú dopravu, aby tam nevznikla ešte ďalšia havária a dbať na tú bezpečnosť tých ostatných vodičov a bezpečnosť nás, čo sme tam pomáhali a ďalších, čo tam boli akože v tej situácii. Konkrétne som zabezpečoval starší manželský pár, ktorým vyvrela voda, zrejme termostat tam bol a pán mal nejaký fyzický handicap, ten bol invalid, takže som im zavolal odťahovku, lebo iné sa to riešiť nedalo. Našťastie tam bol odstavený jazdný pruh, takže takýmto spôsobom som to ako zabezpečil všetko, ale skôr by som tak, oni boli prekvapení, že niečo takéto existuje, takáto služba. Na úseku našej R1 smerom Trnava-Nitra sme išli večer a odstavené tam bolo auto, tak sme došli tam, zabezpečili sme to tam. Zistili sme, že 4 osoby sedia v aute, boli to dámy, dá sa povedať, a hovorím, čo tu robíte vlastne, alebo čo sa stalo, a hovorí, že máme defekt, hovorím, má označiť auto alebo volačo, tak nič nehovorí, nič sme nehovorí, čakáme tu na volako, hovorím, a na koho, volali ste niekomu, nie, nikomu nič, takže potom, čo, že majú defekt, hovorím, tak vám vymeníme kolesa, všetko, ale zistili sme, že nemajú rezervu. Takže bol problém ďalší, tak sme zavolali najbližšiu odťahovú službu, ktorá ich zobrala, odniesla preč z cesty a potom oni už riešili, neviem, že jak sa oni dohodli potom.
Stalo sa nám Talian. Talian takisto zostal stáť nejaký 60. kilometer. Zas to bolo na opačnej strane diaľnice, keď smerom na Piešťany. A takisto pokazené auto, motorové vozidlo. A vyvrela mu voda z vozidla, tak pravda, že vozíme aj kvapalinu chladiacu, takže dali sme mu, naplnili sme mu chladiacu kvapalinu a ovzdušnil sa mu v podstate motor, pomohlo sa mu a Talian bol spokojný a ten vodič akože pozeral na nás, že sme ozaj padli, jak sa hovorí, z neba, že pomoc prišla v pravý čas. Išli sme smerom z Nitry do Trnavy a naša cesta križuje rieku Váh s premostením a pred nami pristála labuť. Na ceste samozrejme sa zastavili sme premávku, lebo stála, vlastne sedela na ceste. Tak chytiť som ju nechcel, lebo som počul, že labuť vie dosť ublížiť človeku, že úderom krídla vie zlomiť ruku a čo ja viem čo. Tak sme ju odprevadili cez celý most na druhú stranu, vozidla išli pomaličky za ním a to bolo také, že za trošku také zaujímavejšie. Ja som išiel pred tou labuťou, ale trvalo to nejakú hodnú chvíľu, lebo po nejakom čase si tá labuť vždy sadla a čakala, lebo asi bola unavená a zlietnúť nevedela, nakoľko labute z asfaltu nevedia zlietnúť, jedine z vody.